Čaute, pozriem vás z Kopnej. Sme tu na prvom podujatí majstrovstve Slovenska. Je tu veľmi veľká konkurencia. V rámci slovenského majstrovstva idú aj niektorí českí jazdci. Takže bude to veľmi náročné. Síce poznáme to z minulého roka, 80% trati sa ide to, čo sa išlo v lani, avšak pridali tam organizátori dosť ťažký úsek na rýchlovské kopná, ktorá bude, myslím si, že rozhodovať, pretože je to v lese rozkákané cez horizonty jednotky, dvojky, takže bude tam treba ísť veľmi rýchlo a hlavne dojsť do cieľa. Uvidíme, ako to dopadne. Sme pred poslednou rýchlosťou, máme tam nejakých 20 sekúnd stratu na Paťa Maďara, za nami je Tomáš Kukučka 5 sekúnd, takže asi to je hlavný cieľ ho udržať za nami, avšak bude to veľmi ťažké, posledná rýchloska, zvoliť správne tempo a dojsť bezpečne do cieľa. Cieli Rally Sprint Kopna, úvodný podnik majstrovstve Slovenska. Veľmi náročné preteky, veľmi rýchle, veľmi uskákané v lese, s ťažkou konkurenciou. Veľmi pekná, rýchla, veľmi pekná naozaj súťaž. Čo sa týka rýchlosti, mne sa najviac páčila tá posledná za Dvežice. To bola naozaj taká pekná, rýchla rýchlostka. Považujem za najťažšiu kopnu, tú druhú. Tá bola naozaj úzka v lese a taktiež veľmi rýchla. V konečnom dôsledku sme 4. miesto v triede, 4. miesto dvojkolka. Tak ako som povedal, konkurencia bola lepšia dneska, boli rýchlejší, ale aj veľmi ťažká konkurencia, takže malo to byť aj lepšie miesto, ale sme s celým autom v cieli, takže môžeme ísť na Tatry a zabojovať o lepší výsledok.